nič. Elenka si u nás zabudla batoh. Včera ste tak náhle odišli, tak len som myslel, že ho bude potrebovať. Dík. Kúpil som jej čokoládu. Je vnútri. Super. Dobre. Daj jej za mňa pusu na dobrú noc. Pa. O čo ti ide? Prečo? Tváriš sa, že sa nič nestalo. Celý deň sa tu premávaš ako najväčší kľúďas. Čo to má znamenať? A čo mám podľa teba robiť? Trápiť sa? To by bolo lepšie? Áno. Ale Hana, to teba nie je veľmi pekné, že niekomu praješ, aby sa trápil. Znamenalo by to, že ti na mne záleží. Ale veď ja ti dávam len to, čo si odo mňa chcela, nie? Pokoj. Tak ja neviem, ako viac ti mám dokázať, že mi na tebe záleží.